Vyrastal v chudobe. Viem, že toho veľa nemám, no postarám sa o vašu dceru. Nesľúbil som ti taký život. Ale mám všetko, čo chcem. Ale od detstva mal svoj veľký sen. So skupinou výnimočných ľudí pripravujem show a hľadám hviezdu. Vytvoril najväčšiu show na svete. Skutočný príbeh muža, ňorská smotánka nás nikdy nepríjme, ktorý veril, že v každom z nás je ukrytá hviezda. Najväčší showman. V sobotu o 20:35 na Jojke.